tomto videu vám ukážem recept na tradičné jedlo, ale netradičným, jednoduchým a rýchlym spôsobom, ktorým prekvapíte svoje chuťové kanáliky. Teraz vám ukážem, ako si pripraviť domáce lokše. Budeme na to potrebovať zemiaky. Zemiaky sme si vložili do hrnca a zalievame ich vodou. Dáme soľ a varíme úplne do mäka, približne 50 minút. Zemiaky máme uvarené, predsedené, počkáme, kým chvíľu vychladnú a potom ich budeme šúpať. Teraz ich budeme na jednom strúhadle strúhať a pripravovať z neho cesto na lokše. Zemiaky máme nastrúhané, pridáme polohrubú múku a morskú soľ. Takto rukou si vytvarujeme cesto. Pripravené cesto na lokše si zakrieme a necháme odležať v chladničke minimálne 30 minút. Teraz si pripravím nakladanú kapustu. Najprv si pripravíme nálev, že do hrnca nalejeme vodu, balzamikový ocot a med. Všetko v pomere 1:1:1. Na konci môžeme ešte pridať štipku soli. Všetko spolu povaríme. Keď máme nálev zovretý, pridávame do neho korenie. Pridáme chren, nové korenie, klinčeky. Pomiešame, necháme chvíľku povariť. Kapustu si prekrojíme na poli. Odstránime z nej hlubík. Kapustu sme preložili do misky a zalievame horúcim nálevom. Nálev predsedíme, aby sme zamranili k tomu, že tam budú všetky koreniny spolu s chrenom. Takto namarinovanú červenú kapustu necháme vychladnúť a vložíme do chladničky. Po odležaní si cesto na lokše preložíme na dosku, pomúčime polohrubou múkou a tvarujeme jednotlivé porcie. Lokše pečieme na rozpálenej suchej panvici. Lokše otočíme z jednej strany, z druhej strany. Chytia takúto zlatkastú farbu, približne minútu a môžeme dať odležať. Pripravíme si kačacie prsia, tým, že si ich nakrojíme zo strany, kde má kožu. Najprv pozdĺž, takýmto spôsobom. Snažíme sa prekrajovať iba kožu, potom naprieč. Robíme takú mriežku. Tento krok je dôležitý preto, aby sa tuk spod kože čo najviac vypiekol z tejto kačky. Kačacie prsia si posolíme takúto hrubozrnou maldonskou solou a opekáme zo strany, kde má kožu. Najprv prsia zatlačíme, aby bola rovnomerne opečená po celej dĺžke. Môžeme pridať čierne korenie. Keď máme opečenú aj spodnú stranu, vkladáme do rúry. Necháme piecť 5 minút na 200 stupňov, potom rúru vypneme a necháme odležať 15 minút. Z výpeku, kde sme si piekli kačky, si pripravíme omáčku. Výpek dáme do hrnca, pridáme si šipkový džem, balzamikový ocot a sojovú omáčku. Krátko povaríme a na záver pridáme sezam. Kačku máme upečenú, môžeme si ju nakrájať do šalát, pak choi. Lokšu si preložíme na tanier, poriadne potrieme hnedým máslom, pridávame šalát pak choi, namarinovanú červenú kapustu, polejeme našou pripravenou omáčkou, posypeme bielým sezamom.